Doba veľkých zmien. Určite si všimol, milovaný človek, že si sa ocitol v dobe chaosu a z neho rodiacich sa veľkých zmien. Prechod do novej doby. Všetci a všetko prechádza touto zmenou, rovnako partnerstvo a z neho vyplývajúca sexualita novej doby. Nová doba prináša úplné prijatie tejto najmocnejšej sily vo vesmíre a tu na Zemi za našu vlastnú, nachádzajúcu sa všade a preto veľmi potrebnú, no kultivovanú zo zvieracej, pudovej, na uvedomelú a tvorivú, výživnú. Zažívanie jej plnosti, magickosti, sily, radosti, pomalosti, plynulosti, otvorenosti, spontánnosti, nežnosti, vášnivosti, splynulosti a všetkých ostí, ktoré si naša myseľ nedokáže ani predstaviť. Pretože myseľ je ohraničená výkonom, správnosťou, dogmami, plánom, vzorcami, čo má ako vyzerať, ako sa chovať a diať. Pri zažívaní sexuality novej doby je jedinou podmienkou láska.